A či si mi tu pištík môj, tu? No, kde by som mal byť? Buď ja len tak, reku, či zasi na tie hviezdy nehľadíš ako minule. Joj, či si len krepí. Veď na to sa dá iba po tme hľadieť. Hej, tak ako na predsedovú Anču Nočak. Tak veru. A v meste bolo ako? Aj, pištík môj, ani sa nepýtaj. V autobúse ti bola taká tlačenica, že ešte aj šofér musel stáť. A nehýbaj. Tak si ani nesedel. Ale akože by nie. Vyťahol som slaninku, cibuľku, cesnak. No neveril by si, keľko miesta bolo okolo mňa hneď voľného. No a čo, kveti, si dostal na jarmaku? Ale kde? Tam na trhu, to ti je teraz samý Vietnamec. Až som si myslel, že tam dákyho ramba točia, či čo. Jaj, no a čože mi teraz predsedovi ku sviatku dáme? Iba ak by sme Dunča poslali kveti po lúkach zaháňať. Očúvaj, pištiga, čo za sviatok to má ten náš predseda? Lenina bude, teda Vladimíra. A Vári, nevieš? Však rovník 49 rokov je odtedy, ako bol náš predseda partizánom pod Prašivou. Ale čo, a on bol partizán? Veru, že tak. Tak zvykne vravieť po druhom litri slivovice. Už ale veď partizáni pod Prašivou v živote nikdá neboli. No vidíš, a náš predseda bol. A celkom sám. Odvážny chlap, veru, keď sám. A to tam aj spal? No, či ja viem, či tam spal. A veď sa opýtaj, akurát ten ide. No, dobrýho zdravia, predseda, čože nám nesiete? Ja vám dám, že čo vám nesiem, koa. Ja vám donesiem. Chlapi, čo ste mi to zase na ten dústevný klavi napísaj, koa, že nak žije náš Vladimír na večne časy a nikdy inak, čo? Nuž ale veď, sviatok idete mať, predseda, tak radosť sme vám chceli spraviť. No čak pištík. Veru, že dobre vravíš. Súvisle, až mi je to divno. A to ste nemohli dať inde napísať, kula, čo som ja, predseda, tým kávam, alebo čo? Ja som normálne vojený zástupca ľudu, kula, a nie také hovado. Nuž, ako vraví filozof, predseda, jedna možnosť ešte nevylučuje druhú. Ja vám dám filozofáku a chapi, tam pôjdete do Košíc k Vysokej peci a tam budete filozofovať, nie tu. Kde sa ovce, kde je mlieko, kde sa český turistiku a chapi, za chvíľu sme v Európskej únii, skončí sa vám veget. Joj, predseda, tak potom sa tu budeme ešte dlho vyvalúvať. Ozaj, predseda, túto pištík spomínal, vraj ste boli aj pod Prašivou ako partizán. A je to pravda? Pravda, že je to pravda, kua. Keby to pravda nebola, tak to nevravím, nie, no. Hej, to je už tak zle s vama. Ešte horšie, chlapi. Z rozhlasu prišli títo z Bratislavy, rozhovor chcú so mnou porobiť, že čo som tam robil a tak, no. Robil som, kua, robil aj mapu som mal, neviem na čo. Aj samopal, síce bez nábojov, aj oheň som robil každý večerku a aký veľký. Jaj, predseda, ale oheň ste nemali rozkladať. Nemci vás mohli zbadať. Ho, a nevieš, kejku, a veď tam žiadny nebojí. No maka, keby tam bojí, tak tam nerobím partizána, to je logické, nie? No, veď som ti vravil, kdeže na nášho predsedu. Dobre sme si zvolili. Nak žije, tak ako sme to na ten kravín napísali. Dobre, dobre, aj čo ja poviem tým z rozhlasu. Pýtať sa ma budú, kade čo. Aha, už mi aj otázky poslali, kula, a odpovede nikde, no. Taký sa klepí. Nič sa vy nebojte, predseda, odpovede porobíme, len nám ich pomaly prečítajte tie otázky. Hej, no tak dobre, ja nedbám. Tak táto, aha. Hneď poľako a hneď krepa. Že čo som sledoval tým, že som odišiel do hlov, kula. Ozaj, predseda. A čo ste tým sledovali?
Akože čo, akože čo? Tak všetci chlapi z dediny odišli, sám som tam zostal, na poli robiť, čo, pohľať, bolo treba dobytok, dojiť, no čo som ja, krepiku? Tak som odišiel tiež, no. Odišiel som tiež, akurát, že opačným smerom ako ostatní. No. No vidíte, a toho by som sa držal, predseda. Zatiaľ, čo ostatní chlapi s babelou ušli, vy ste sa teda smelo postavili tvárou v tvár nepriateľovi, no. Hej. A akému nepriateľovi? No a čo, vari ste nikoho cestou nestretli? To stretol, no, tak kula, jedného kamzíka. No, zamaskovaný vyzvedač. Hej. A viete, kula, že teraz, keď si na to tak spätne spomínam, tak ten kamzík naozaj tak krepo na mňa hľadel. No vidíte, asi vás fotil. Ale čo, ani som nebol učesaný, kula, no. Ale veľa aj tak nepofotil. Hneď som mu tresol bakulou medzi rohy, kula. Čo má čo hľadieť? No, vidíte, zlikvidovali ste aj vyzvedača. No, hýbajte s ďalšou otázkou. Toto je strašná kreposť, kula. Toto neviem, koho mohol napadnúť, hej? Že na aký hrdinský skutok si konkrétne spomínam? No tak si spomeňte na dačo, no. Nezajali ste nikoho? Koho, kula? Veď tam ani hoa nechodil. Ani dáky most ste do ľuftu nevyhodili? Viete, to je jedno, kerry, keď tam Nemci neboli. Ho, čo most? Aký most? Kula? Jednu celú mašinu som do ľuftu poslal cez tunel, keď išla. Tak čo? Joj... Tak čo sa potom trápite, predseda? Veď vy ste potom ozaj hrdina. No to určite, kula, taký ste sposti, že až. Tma bola v tuneli, kula, oči ma štípali. Čo som ja mohol vedieť, že to je pancierový vlak zo zvojená, kula?